Srbija z roka na rok vyvoži vše veći hovedziny do inozemstva. V loni vyvežené skoro 6,5 tисячі toni i zarobok bol skoro 30 milióny. A toho roku minister Nedimović očekuje 6 tисячі toni vyvozu len do Turskej. Preto od toho roku država počína baže stimulovať produkovateľov hovedziny. Ta stimulácii za kravy, ktorí oceľa bojačky za krmenje, podzvihla zo 10 na 15 tисячі dinári po jednej kravi. Međutim, bojačkom cena od loni opadla, a celjata vše češće najsť. Trenutna cena spadla, ani še nie, predtým, že bola zvihnuta tako s bojačkom. Minister tu pripoveda o ceni 2 evra i 30-35. A mi to tu cenu nie možeme, ani sme nedostali, nedostihli. Trgovci robia, uceňujú nás, nikde im roba neodvituje. Znajú, že mám dobrú robu, še im cena veľká, keď ja chcem predať, keď predávam, bohvari je stunče. Keď porahujeme celje, bujak, hrana, toto, hevto, veterinare, rizik, može bu to ostanje dajaki, ajda poveme 100-150 evra čisti, ale dvom, to keď všetko bude u fulu, to vecka ostane teda, keď pôjde po plánu, hej. Produkovateľov bojačkov každý rok je vše menej, nielen pre nízku cenu i slabý zarobok, ale i preto, že češko dostať z obecaných subvencií za krmenje. Velia až o 6 mešaci i poznejšie dostane obiscenje, že im chybí jeden potpis, a nezna še ktorý, termín za vypravku bar skratky i tak ostávajú bez subvencijoh.